absolútne nič a tá druhá na nej stojí. Hej? Doslova na nej stojí. Umelina. Ja jej nejako nepravím, prísahám, že ja som sa s ňou ani nedohodla. Nič, proste, takto ja chcem veci rozhodovať, čo je. Čo vám poviem? Táto druhá ložka, to je tá, ktorá vlastne bola tá akože Sava. Tá je najčastejšie v televízii. Tá je najčastejšie v televízii. Ako vidíte, ona absorbuje, ale keď na ňu zatlačím, tak je to mokré. A táto tretia je Vieda. A poďme sa teda pozrieť, čo urobí naša Vieda. Ešte urobíme taký. Daj tam 40 ml dokopy, daj tam. Dám tam obidve. No a táto je vyslovene krásne rýchlo absorbuje. Ja sa s vami dohodnem, že teda dám ešte po 25. Keď tu teda... Táto by bola výborná proti dažďu. Dáte si ju na hlavu a nezmoknete, lebo všetko sa to stečie. Nechceli by sme ja som mal jednu pani, ktorá objednala za 2 palety týchto vložiek a po prezentácii na druhý deň stordovala celú obiedu. Aj tak sa dá, no. Tak, čiže ďalšia. Opäť dávame rovnako, čiže nebudem žiadnu uprednostňovať ani nič, ani dehonestovať. Jednoducho urobíme to rovnako. Už na týchto vložkách je vidieť, že proste tamto je krásne absorbované, minimálne to vidíme. Ja dám ale všetkým trom ešte minútovú šancu. Nech sa teda absorbujú a ja prejdem túto kúsok vedľa. A tu dneska krásne hovorilo o aniónoch. A anióny vlastne spôsobujú to, že zvyšujú pH. Tu budem robiť taký malý test, kde použijem jód, teda jodovú tinktúru, ktorá má pH okolo 2,5. A my v našom prostredí potrebujeme aspoň 5,3 minimálne. Čiže tu sme vytvorili kyslé prostredie a ten anión, tie aniónové pásiky alebo čipy nám vlastne robia to, že nám vyrovnávajú pH, keď ich nosíme. A mnoho firiem sa hrdí prsí, že my máme aniónové vložky, ale otázka je, a tie anióny fungujú? Tuto hľadám, možno sa mi podarí nájsť ten... Tá vložka je veľmi podobná našej, áno. akurát je tam rozdiel v tom čipe. V tom čipe, dobre. Takže vyskúšame. Vidíte, ja som robila rôzne testy aj s produktami, ktoré som potom neskôr používala a neobstáli ani tie, ktoré som si považovala za zdravé. Takže skutočne tá Vieda aj predčila moje očakávania. Takže uvidíme, čo to spraví teraz s týmito. S týmito vložkami mám, a s čipmi mám teda aj ja premiéru, čož je super. Položíme dopredu, vytiahneme druhý, toto sú tie naše. Opäť hermeticky uzavreté, takže žiadne také, že ten čip teraz, on je skutočne... Nebudete začipované, takže netreba sa má. Hovorí sa tomu čip, ale ináč tento aniónový pásik obsahuje aj tisové drevo. Neviem, či ste počuli, ale tisové drevo, teda vlákno z tisového dreva, má dokonca protirakovinové účinky. Čiže tak nepriamo preventívne vlastne pôsobíme aj takto na naše zdravie. Tak vydolovala som ďalší pásik. Skúsim to teda takto. A tu ešte nájdeme vchod do tejto tretej. Tuto som dokonca, skôr jak som poznala Viedu, tak som používala tieto. Lebo oni ako povrch nemali zlý, ale Vieda bola proste silnejšia. Čiže vydolovaný čip. Skúsime. Je taký zaujímavý, svetlúčky. No, tak. Poďme na to. Poďme ten prvý, toto je tá červená. Lyžičky som tam nemal v tej krabici. Poďme druhý, to je tá údajne podobná. Vidíte, že tá zmena je možno nejaká, ale minimálna. Žiadna. Asi žiadna, že? Žiadna. A teraz sa pozrite, ja čarujem.
A ja toto milujem. Vidíte to, čo to spravilo? Áno. Kúzelník. Vidíte tú silu toho anionu? To je jednoducho, ako ja hovorím, tu je vidieť a tu sa postavím za Viedu všetkými 28 prstami, aké mám, aj hlavou, pretože tu je jasný dôkaz toho, že ten anion jednoducho pracuje veľmi silne s našim telom a zdravotne nám pomáha. Mala som doma pokus, robila som na druhý deň, som chcela, že však idem si to natočiť znova, tak tam len dokvapkam, však to už nemôže byť účinné. Tá voda bola účinná ešte 24 hodín potom, kvapkala som jód a stále to bolo svetlé. Takže som si minula viacej jódu. Ináč nič. Čiže toto sú za mňa pokusy s aniónmi a poďme teda sa vrátiť k tým našim testom. Tuto je už Attila, už to položil. Tuto opäť. A keď sa zatlačím to, tak nič. Čiže, aby ste videli aj vy vzadu, prvá, trošičku nepremokavá, sa tvári. Toto je druhá. To je tá, čo mala sať, ktorú som používala ja. Vidíte, v čom som žila, v ktorej žijeme mnohé z nás. A toto je Vieda. Úplne suchá. A teraz, áno, môžete si uchytiť a vidíte, že to je úplne, že ste v suchu. Urobím ešte jeden experiment. Že? A teraz sa poďte pozrieť. Ja neurobím skoro nič. Pozrite sa, skoro tečie, hej? Jedna. Druhá. Veľmi savá, pozor. Čo som neurobila, videli ste to, hej? A teraz poďme. Máme rada Elmurov test. Dám vám 1000 eur tomu, kto vytlačí z toho vodu. Nie gel, ale vodu. Chcete niekto 1000 eur? Tak poďme. Iba gel. Vidíte? Proste nejde z toho voda. Jednoducho ste v bezpečí, ste chránené a ten gel dokonca je potravinársky agar-agar. Takže on je dokonca výborný proti hnačkám. To len tak mimo, na margo toho, že toto sa normálne používa napríklad, keď ľudia majú hnačky, dajú si to do vody, vypijú. Čiže v takomto bezpečí ste, pokiaľ používate voľšie jeda. A som presvedčená, že v takom bezpečí ste, pokiaľ používate celú produkciu. Takže ja vám ďakujem za pozornosť.